Pamätáte sa na deduška Večernička? On mal takú hnedú čapicu. Vlastne je to baranica, že? Mal biele vlasy a fúzy. Aj biele obočie. Čierne očká. Ja neviem malovať nos. Bojím sa. Čo mu urobíme? Ako namalujeme nos? On mal taký veľký nos, že? Skoro ako ja. Aj nejaké tie vrásky. Predsa už bol starší. Však ja je deduško. Skúsime mu dať aj ružové líčka, dobre? A ešte ústa. To je aké chutné. Normálne som na seba hrdá.